Náš prednosta Jano Harčány pacienta z cievnou rýchlo zachráni. Intervenčný radiolog borec je známy, cievy ti prepláchne s jeho hadičkami. Keď nastúpil v Trnave, bol na konci chvosta, ani nevie ako a už je z neho prednosta. Keď mu v noci volajú, má chuť skočiť z mosta, ale nám to predsa nespraví, to by bola pomsta. Pezinského všetci dobre poznajú, keď sa nieku stolu pivo už chystajú. Dnes si dám len jedno, povie každý raz, a potom sa čuduje, zatvára podnik zas. Prsty má hrubé predlakie a z ocele, horolezec praví, tie skaly sú veselé. Plavé vlasy vejú v horskom vetre, na bicykli naháňa kilometre. Až prednosťa, áno, Harčány, pacienta s cievnou rýchlo zachráni. Intervenčný radiolog borec je známy, cievy ti prepláchne s jeho hadičkami. Keď nastúpil Trtrlve, bol na konci chvosta, ani nevie ako a už je z neho prednosta. Keď mu v noci volajú, má chuť skočiť z mosta, ale nám to predsa nespraví, to by bola pomsta. Pezinského všetci dobre poznajú, keď sa nieku stolu pivo už chystajú. Dnes si dám len jedno, povie každý raz, a potom sa čuduje, zatvára podnik zas. Prsty má hrubé predlakia z ocele, horolezec praví, tie skaly sú veselé. Plavé vlasy vejú v horskom vetre, na bicykli naháňa kilometre. Až prednosťa Jano Harčány, pacienta s cievnou rýchlo zachráni. Intervenčný radiolog borec je známy, cievy ti prepláchne s jeho hadičkami.